Matuši, tak můžeme rozebrat ty golové situace. Tamala Romu měla vůbec přijít a co tam bylo potom špatně ten první útek? Tak mala prísť, nemala prísť, to už to je zbytočná otázka. Asi tá lopta prišla, mal som mu z jednej v kľude dať preč a bol by pokoj. To je asi všetko, čo k tomu môžem povedať. Proste videli ste to. Tak ja som si to teraz pozeral hneď po zápase. Nemal som tam ani ísť, tá lopta bola ďaleko. Proste chceme robiť veci, chceme robiť ťažšie veci a proste išiel som na ten center s tým, že ho bude mať, ale nemal som ho. Takže ona, tá lopta bola odo mňa dosť ďaleko. Podľa môjho názoru som tam ani nemusel ísť. V tom vašem návratu do branky ty zápasy trošičko na houpačce 2-0, dobrý výkon a pak několik gólů, ve kterém asi jste trošku podepsaný, nebo jste podepsaný. Jak se vlastně cítíte v té formě po tom zranění dlouhodobým? Tak já jsem vo forme dobrej. Myslím si, že v dobrej, cítím se fajn. Trénujem veľa, trénujem poctivo, snažím sa, robím, ale proste to sa stáva, je to futbal. Akože samozrejme, beriem tento výsledok dneska na seba, ale je to šport, je to futbal, proste chyby prichádzajú a stanú sa. Nemali by sa stávať, ale stanú sa, proste prišli v tej najnevhodnejšej chvíli teraz, nepotrebovali sme ich vôbec, ale prišli. Ten tu kruh dneska berete na sebe, na druhou stranu mi tu přišlo, že to je prostě výsledek za to, jak špatně ten tým hrál první poločas. My jsme si to v kabině povedali. Ten poločas byl z naší strany tragický, tak to se prostě o to, co chceme všetci hrát, nehrá. My jsme si to jasně povedali, potom druhý poločas mužstvo šlapalo. Prostě hráli jsme, išli jsme za tým gólom, dali jsme ten gól na 1-1. A všetci sme verili, že to otočíme, lebo bušili sme do nich, proste zavreli sme teplice a mali sme na to, aby sme ten zápas vyhrali. A potom príde takýto moment, ktorý všetko zničí. Sehrál toho druhého gólu nejakú roli i to, že chybil dva pokoní, že ho znal ošetřovaný postupe? To už sú také dohady. Možno áno, možno nie. Neviem, proste je tam center, ktorý sa má odvrátiť a neodvrátil sa, takže to je asi. Teplice, které hrají dole, když se s ním prohráli druhý zápas sezóně, jsou pro vás něčím nepříjemný zvlášť, nebo je to nějaká zhoda náhod? Myslím si, že ani ne. My jsme věděli, s čím oni přijdou a hlavně jsme věděli, co chceme hrát my, ale nevím si vysvětlit ani ten první polčas, co se tam vlastně stalo a vůbec jsme nebyli v hře a ani jeden hráč, keď to mám tak povedať, vůbec nám to první polčas nešlo, ale zase na druhou stranu ten druhý polčas si chlapci zaslúžia pochvalu, lebo fakt jazdili, fakt dali do toho všetko a tam bola ešte nejaká tá iskierka, že sa ten zápas otočí a ukázal sa charakter mužstva práve. Ta porážka je určitě velkou ztrátou, protože teoreticky můžete vypadnout z té šestky, chtěli jste být do šířky, můžete vypadnout ze šestky, takže co teď? No nič, treba to zahodit za hlavu a hráme ďalej, sobotu máme, stredu máme další zápas, takže tak, my jsme profesionáli a musíme se z těchto věcí čo najrychlejšie otrepať. Prostě je to futbal, v stredu prichádza další šance a my ten zápas, keď zvládneme, tak zase nám tu každý bude tlapkať po ramenách, že je to super, takže musíme sa poriadne pripraviť každý sám v sebe a vstúpiť si do hlav a v stredu to zvládnuť. Ten zápas v Jablonci môže byť klíčový, pretože Jablonec síce stráci 6 bodov na vás, ale má o zápas míň, takže berete to taký tak? Tak zatiaľ tie zápasy, ktoré hráme, bol asi každý pre nás kľúčový. Aj predtým doma zápas, čo sme hrali s Bohemkou, tiež bol kľúčový. Teraz bol ten zápas kľúčový, v Zlíne bol ten zápas veľmi dôležitý, takže my posledné tie zápasy hráme fakt všetky veľmi dôležité a Jablonec nebude výnimka. Je to len na nás, ako sa pripravíme. Máme na to skvelé mužstvo, máme na to skvelý tým a ja verím tomu, že sa pripravíme dobre a ten zápas zvládneme. Dobrý den, první chybu jste mohl napravit, měl jste to, dá se říct, na noze trošku tu penáltu, tak kolik tam chybělo, když jste to vykopl? Milimeter, já jsem se té lopty dotkol a aj jsem troška dúfal, že by mohla změnit směr a jít mimo brány, ale to už je troška o tom štěstí. Matěj, když kopal třetí penáltu za 4 zápasy, byl jste na něj nějak nachystaný? Tak ano, trenér Lovasik si to vždy rozobere, on má tých hráčov naštudovaných a vždy mi povie, kto kam asi. A potom podľa pocitu sa rozhodneme. Rozhodli sme sa takto a nevyšlo to. Ešte u toho
toho druhého gólu tam před váma proběhl útočník Teplíc. Nevím, jestli to bylo tečované, úplně to nebylo vidět, tak jak moc vás ovlivnil při tom vlastně vyběhu na ten center a při tom, že vlastně to propadlo za vás? Asi nejak. Ja som, ako pravím, pozeral som si to teraz hneď v kabíne. On centoval spoza obrancu. Tá lopta letela dlhšie a ja som nebol možno ani v tej pozícii, ktorej som mal byť. Hlavne vravím, nemal som tam podľa mňa ani ísť, takže to bol podľa mňa ten dôvod, prečo padol ten druhý gól. Ešte možná bych to srovnal s gólem na Slavii, kde vlastne byl taký dlouhý balón na zadní, keď by ste z toho dostali gól. Neviem, či to bol tretí, čtvrtý gól. Tretí, no. To je úplne niečo iné. To bol úplne iný moment. Podľa mňa ten moment zase nešiel ani dákom na môj brúb. Akože zase viem si povedať, kedy urobím chybu a kedy neurobím chybu. Viem si to rozobrať a viem, že teraz tá chyba prišla, ale na tej Slavii zase tá hra bola úplne inde, ten hráč bol úplne inde, ten moment toho zápasu bol úplne iný, takže asi tak by som to zhodnotil. To sú poslední. Ešte by som možná zeptal teda na branku Matouška proti Bohemce, tam, jak to prišlo na tú první tyč, to byla vaša chyba, nebo když říkáte, že si to umíte vyhodnotit, tak jak ste si vyhodnotili tady tú vlastnú? Tak áno, asi každý to vidí, je to strela na bránu, ktorú brankár by mohol chytiť, ale proste prešla, tá strela bola prudká, bolo to na prvú tyč, samozrejme bolo to z uhlu a furt je to 50-50, ten útočník má tiež nejakú šancu, tiež nejakú kvalitu, že ten gól vieda, takže asi tak by som to zhodnotil.